A my sme najlepší, my sme najlepší, my sme najlepší, my sme najlepší, ej! A vyhraté buly, a špičkový útok, a ruský golman v sieti loví. Dimitra útočí a to je 100% gól, Halák to vzadu istí a ho sa skóruje. Za dvoj kríž a tri kopce a zasa vedeme. To pre mňa není prekvapenie, hej! Ako v Štokholme vyhráme úplne všetko a žiadna Kanada nás nezastaví. Švedi idú do kolien a je úplne jedno, čím to tam zavesí šatán. Alebo Vyšovský a Gaborík dáva gól 3-0 pre Slovensko. Vítam tu majstro, donesť na 5,5 litrov. Ej, my sme najlepší, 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 my sme najlepší. Sme jasne najlepší, hej! Dimitra skúša oblúk z opačnej strany, Dimitra. Gól! Gól!